Dobrý deň, dnes sa spolu pozrieme na nové zariadenie od Fibara, je to Fibaro Swipe. Je to jedinečné zariadenie s podporou Z-Wave, ktoré nám umožňuje gestami ovládať inteligentný dom. Gestami to znamená prídem a jednoducho popred toto zariadenie prejdem v určitom smere. Umiestnenie tohto zariadenia je buď na stenu, alebo si ho môžeme umiestniť ako fotoramik niekde na políčku. Samozrejme tú fotku si môžeme vymeniť, môžeme si tam dať svoju vlastnú fotku alebo fotku svojej rodiny. Zariadenie sa pridáva do systému tak, že ruku podržíme pred ním, počkáme na také dvojité pipnutie. Ešte raz to skúsim. To bolo ono. A teraz urobím také šuchnutie smerom hore. Toto nám spustí v tomto zariadení proces pridávania. A potom sa samozrejme toto zariadenie načíta do riadiacej jednotky. V riadiacej jednotke sa nám zobrazuje takýmto spôsobom. Má samozrejme pokročilé nastavenia, ktoré si môžeme meniť. Avšak ten základ je tu. Ja tu už mám prednastavené nejaké scény, ukážeme si, ako sa to nastavuje. Takže môžeme si pridať novú reakciu, vyberieme si zariadenie, samozrejme môže to spúšťať scény a tak ďalej. Ja si dám, že mi to podsvietenie a dajme tomu, že zapne. Toto sme nastavili reakciu na posunutie doprava a nastavíme reakciu na posunutie. Pardon, toto je doprava, takže to bude mať naopak. A tu si to dajme vypnúť. Dám to uložiť a môžeme si to pozrieť. Bude to na týchto zariadeniach. OK. Takže keď urobím posun dolu, zhasne sa svetlo. Posun do strany. Zapne sa RGB podsvietenie, do druhej strany sa vypne. Takže funguje to veľmi, veľmi dobre a je to veľmi zaujímavý nápad, ako zlepšiť si ovládanie svojho inteligentného domu. Tie povely samozrejme, keď to mám na stene, to pípkanie tam nie je iba vždy, keď je nejaký povel, nakoľko ja s tým neustále kývam a prikladám ruku, takže dá sa to veľmi pekne použiť. Ďakujem za pozornosť.